dneska si tam u nového videa, neviem, či vidíte celú obrazovku, ale som to u Mr. Funny. Dneska budeme z tohoto bička utekať, takže ešte sa bude to dobré video. Ja už toto jedenkrát hrala, úplne celé sa to okončil. Čeko. Dobre, tak ideme sa pozrieť. Áno, ne, toto mi nerobinkaj. Že si sa schoval do toho? Kde je? On je tu, to je vidno, že je tu. A nie. Tak, teraz som sa dosral. Ale vážne. Jak mohol si pustiť to? Dobre. Skok. Ja som v Mr. Robíčkach. Jaj. Dobre. Dobre. Ty šakal, prečo tu tam svíti? Ja dobre, budem sa vypýtať, normálne ideme hrať. Ja viacej videí dlho sme natáčali. Funny Game 1. Čiže natáčal som dlho nič, akože shorty mám dobre, to hovorím, ale ráne dajte mi like a odber a pozrite sa, ak vyzerám. Hey, really? To vážne? What? Dajte na milná kamera. Ráne, ja vyzerám, že takto. Dobre. Ja mám vidieť celého ani. No zase tak. Sorry, že si napravám takto na kameru. Dobre, ideme. Dobre, ja som teraz... Nepísame pravidlo, vždycky ho doľava. A čo ja dodržím? Kámo. Pomoc, to čo je? Ty Mr. Funny, ty svine. Jaj, kam? Pomoc. Yes, šipky. Dobre. Takto bolo to od toho, aby ma chytil. Jaj, normálne, že urobil to, že na profíka. Keď sa mi bylo srdce, ak ja neviem čo, tak... Ty vole... Ako keby... Nie som dobrý obiť. Tak teraz, keď tam skončím, tak to si ma... Keď to dám, tak mi musíte dať odber. Dávajte odber! Nie! Takže mi nedávajte odber. Dobre, mám ešte jeden pokus. Keď to teraz nedám, tak mi nemôžete dávať odber. Yes! Dajte mi odber. Ja som hral, to je strašne ťažká hra. Nie. Toto nie. Však kúknite. Ja ešte radšej chápeš, lebo ja schodím ešte na zelenej. Poď. Stoj! Poď. To je, že tak natesno ľudia. Jaj, to bolo červené, ja som prešiel. Hajata. Aha, ideme sa hrať na špioníra, golubíra. Golubírko, špionírko. Ja vyzerám strašne, jaj. No, jak som padol, urobil som, že upucky. Ale jak sa... What? Ale to sa tak rýchlo... Ja som veľmi dobrý v laseroch ináč. Vyskúšam to z prvej osoby. Uciky.
Fuck. Dobre, dobre, pociky. Pionírko, golubírko. Ty vole. To je ako u mňa v škole tento výťah. Joj! Game 3. Jaj, toto som hral. Toto je ľahká hra, to iba utekať. A to Dobre. Ideme to celé vyfarbiť, jak detičky, že detičky hrajú sa vonku na Miku. Ináč, prajem vám, aby ste na Likuláška dostali volačo dobré, lebo ja... už to začína. Na Mikuláša chcem, aby ste dostali volačo dobré, že nie, že dobré, a tak chcem, aby ste dostali sladkosti, nie, lebo tí, ktorí dostanú oného čerta, tak víte, čo my sme mali školy ľudia? Že môjho kamaráda Christopera a Ondrušku zobrali takto CC kleco, čerti, tak to zobrali. Toto boli devatáci. To je ľahké, aha, kúkaj. To iba ničí, to ničí teba, chápeš? Lebo ty môžeš utekať. To je môžeš strávať. Neviem, čo môžeš robiť. Žádnik! Dáček! Jaj! Help me! Puciky. To jak... Čo? Jak sa vyzeral? Kam kuchyňa toho... Toto som ja v škole, keď neviem matiku. Ja poviem za gadžom. Sa vytrpem sem hore. Tak, bum, bac. Bum, bum a bum! Čo ti? Aha, čo ti je? Šotit. Pušku, či ja pucik. Jak utekám. On sa zasekáva medzi tými blokmi. Dig, aha, dig, more. Ty vole, to čo je? Yes. No zase ľudia. Poďme, čo, zavadza mi tu čo som išiel urobiť. Dobre, ideme. Aha, šmíkalka roka. Dig vole. Aha, bombo, classic. Dobre. Nie, toto nechcem. Nie, toto, nie. To jak mi radšej to ne... to je to. Zelené svetlo za mnou, takže je tam on, ja sa nebudem kúkať. Na cedu. Poď. Quepro! Yes! What the hell? Ty vole, to je rok? Ty vole, to je dráha roka, toto chcem mať aj doma. Privet. Ináč, keď chcete viacej takýchto obíček strašiť od nich, mi napíšte do komentára, ja tam hovorím gg.com.
Gdzie? Teraz, že opatrne. Tak, a ja pucyky. Bra. Kamo, to je také dobré. Ešte, jaké to bude dlhé ešte, tak. Tak výstup. Dobre. A že vyzerá, že what? Dobre. Ja to poznám, to je taká dobrá hra. Ideme hra Mario. My hráme Mária. Ale to je Mario Ditmore. More puciky. Tu chytaj. Som musel zastaviť, lebo sa mi špíka ovládač. Pomachy. No. Nemôžem. Poď. Nemôžem. Dobre.